Dobré jedlo, osviežujúce nápoje, oddych a dobrú zábavu v príjemnom prostredí. To všetko vám ponúka Café Restaurant Castello. V ponuke je široký výber jedál, od polievok, šalátov, pís až po kurácie, bravčové, hovädzie či rybacie špeciality šéfkuchára a výborné dezerty. K dispozícii je tiež raňajkové menu a niečo malé na zahryznutie. Na osvieženie vám stále ochotný personál pripraví lahodnú kávu, miešané nápoje alebo si môžete vybrať z 30 druhov tých najlepších vín. V steakhouse na prízemí si okrem iného môžete zahrať biliard a bowling. Priestory reštaurácie sú vhodné na organizovanie rodinných, spoločenských a iných podujatí. Café Restaurant Castello nájdete na námestí Baníkov a je otvorené v pondelok až vo štvrtok od 8. do 23. hodiny, v piatok do 1 hodiny, v sobotu od 12. do 1 hodiny, v nedeľu do 22. hodiny. Informácie tiež získate na stránke www.castellorv.sk.